Ťažko odpovedať na otázku, aký by mal byť učiteľa z toho prvého storočia, lebo nerád by som vytváral nejaký ideál, lebo to nikdy nevedie k niečomu dobrému. Skôr by som povedal, aký by nemal byť ten učiteľa z toho prvého storočia. Mal by zabudnúť na to, že je jediným zdrojom informácií pre žiaka. Mal by zabudnúť na to, že jeho úlohou je poskytovať vedomosti, ktoré ten žiak mu potom zreprodukuje. A mal by sa naučiť, že je prostredníkom medzi tým reálnym svetom pre toho mladého človeka, že ho má pripraviť proste na jeho budúcnosť. To znamená, má ho naučiť schopnosť, ako informácie spracovávať, interpretovať, kriticky zhodnotiť, má ho byť pomocníkom, kamarátom, mentorom a samozrejme autoritou v tom dobrom zmysle, ku ktorej sa môže ten žiak obrátiť, ak potrebuje s niečím pomôcť, ako to niečo vysvetliť a tak ďalej. Čiže učiteľ od toho darcu tých informácií mal byť skôr partnerom v tom vzdelávaní pre toho žiaka.